nechám zväčšiť prsia. Čo myslíte? Sol mi odchádza? Alebo zväčšiť nos? Alebo ako plastiku si na seba dá? Vyzerám už hrozne starnem. Cipeky. Ale tie prsia mi fakt vadia. Majú dobré ceny. Čau, mami. To čo je? Vážená slečna šťastná. Vážená slečna blahobytná. S radosťou vám oznamujeme, že na základe prečítania výberového testovania a analýzy písomného prejavu sme dospeli k záveru, že došlo k zámene testov. Vzhľadom na tieto okolnosti ste boli výberovou komisiou vybraná absolvovať ročný štipendijný pobyt v Kanade. Oci, mám to, idem do Kanady, super! Ste boli podmienečne vylúčená z našej školy za podvádzanie a manipulovanie výsledkov? Tá kráva sprostá!